Vianoce sú sviatky lásky a pokoja v kruhu rodiny, ale aj čas, kedy máme väčšiu motiváciu robiť dobré skutky. Túžite vyčariť úsmev na tvárach osamelých seniorov či detí zo sociálne slabších rodín tento rok? Môžete sa zapojiť do vianočných projektov mestskej časti. Prvým je celoslovenská vianočná zbierka pre seniorov s názvom Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok, ktorá už má 5. ročník. Primárne je určená pre seniorov v rámci Devínskej Novej Vsi. My teraz ideme tretí rok v tomto projekte. Predchádzajúce roky boli pre nás úspešné. Obyvatelia nosili krabičky, skutočne ich vytvárali láskou. Boli tam detské kresby, pohľadnice, predstavovali sa tam jednotlivé rodiny. A vlastne po tom, čo sme naplnili tú kapacitu Senecia a osamelých Devínsko-Novovešťanov, sme potom postupne dávali do okolitých mestských častí krabičky, kde sa nevyzbierali pre tých, ktorým boli určené, hej, že buď pre nejaké zariadenie, kde sa nevyzbierala kapacita, alebo pre osamelých žijúcich seniorov. Krabicu od topánok môžete naplniť vecami zo zoznamu, ktorý nájdete aj na stránkach mestskej časti. Zbierka Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok prebieha od 23. novembra do 5. decembra. Miestny úrad je zberným miestom. Obyvatelia tu môžu nosiť krabičky, ktoré naplnia rôznymi dobrotami, niečím sladkým, niečím slaným, niečím voňavým, mäkkým. Môžete priniesť počas úradných hodín na miestny úrad tuto, do tejto krabice, ktorá je umiestnená v podateľni, a teda tieto krabičky budú následne distribuované do zariadenia pre seniorov v Devínskej, do Senecia, a taktiež aj osamelým seniorom žijúcim v Devínskej Novej Vsi. Piatý raz prebieha aj druhý projekt s názvom List Ježiškovi, ktorý organizuje mestská časť v spolupráci s facebookovou skupinou Mamičky z Devínskej Novej Vsi. Tento rok sme zapojili 10 rodín, sú to vlastne rodiny z Devínskej Novej Vsi a dve mamičky, ktoré prišli z Ukrajiny. Tento rok je taký špeciálny, že nie je až tak nákladný ten List Ježiškovi. Sú tam veci, ktoré ľudia berú za samozrejmosť, a títo ľudia si ich napísali, že si ich želajú pod stromček, napríklad potraviny, rýchlovarnú kanvicu, detské zimné oblečenie a topánky, hej, že pre niekoho je to samozrejmosť, že deťom nakúpí 4 bundy, aby mal do zásoby, ale títo ľudia vlastne, môžeme im takto spríjemniť Vianoce, že im poskytneme prostredníctvom obyvateľov, ktorí sa rozhodli zapojiť do zbierky, takto im spríjemníme Vianoce. Strašne tešíme a sme vďační, že môžeme byť takým tým prostredníkom medzi darcom a darovaným, lebo ak by nebolo darcov, tak teda by sme nemohli nejako spríjemniť Vianoce tým, ktorí sú možno teraz, tento rok v nejakej zlej situácii, ktorí sú možno že už dlhodobejšie, ale ktorých deti si zaslúžia darčeky. Do projektu sú oslovené rodiny v núdzi, s ktorými sociálne oddelenie v Devínskej aktuálne pracuje. Darčeky, ktorých zoznam sa dá nájsť aj na webovej stránke mestskej časti, sa po dohode dajú doniesť na miestny úrad pani Andreji Juráčkovej na oddelenie služieb občanom a evidencie. Zber darčekov bude prebiehať do vyzbierania prianí.